ľudia, ľudia majú čistú pleť. Žiadne vrásky na tvárach im nevidieť. Majú krásne oblečenie a nemajú starosti. Nepoznajú utrpenie ani pocit slabosti. Pod maskami skrývajú sa len bezduché tváre. Počúvajú, čo im šepká neznámy hlas v hlave. Obmedzený týmto hlasom, ktorý stále radí. Nevedia sa nenávidieť ani sa mať radi. Na rukách a čelách číslo jednej šelmy. Tá im stále rozkazuje a likviduje svetých a ešte stále propaguje pozitívne myslenie. Ľudia s krásnou tvárou majú srdcia skazené, svedomie im hnie v duši po brutálnej vražde. Ľudia s mysľou okyptenou veria svojej pravde, že oni sú tí dokonalí, že oni sú tí verní, že svet nejde podľa Boha, ale podľa šelmy. Kráča ďalej, vykrikuje na slávu. Kto sa šelme nepokloní, tak ten príde o hlavu. Kto jej číslo na svojom tele nenosí, aj ten svoj biedny život dokončí. Zástup ide ďalej, ale dokedy? Príde súdny deň, keď naplnia sa dni a títo krásni slepci vo svojej nevere okúpu sa so šelmou v ohnivom jazere. Image je na nič. Počúvaj Krista.